Ty si podobne ako tvoj kolega Peťo prišiel o vlasy. Bol to veľký problém alebo bez problémov absolútne si ich zhodil? Úplne na začiatku, keď som sa to dozvedel, no tak bol som z toho taký zaskočený, pretože ja som mal vždy dlhé vlasy. Nikdy som nemal ani krátke vlasy. No a potom, ako sa už k tomu schylovalo, tak som sa začal na to tešiť. Že si trošku tak recesisticky vyholím vlasy. Najprv som to chcel robiť s kamošmi večer pred prvým natáčaním, ale nakoniec som to urobil na placi. Ako často musíš holiť hlavu? Každý natáčací deň. A pristihnem sa, že keď sme teraz mali pauzu cez Vianoce, tak ako mi trošku narastli tie vlasy, tak mi to začalo vadiť, tak som si ich sám dobrovoľne doma oholil. Takže odteraz už budeš len takto? Nie, teraz si nechám popas. Prečo až popas? Neviem, ja som tak uvažoval, že vlastne pokiaľ človek nemusí nemať vlasy, tak si myslím, že je celkom fajn, keď ich má. No, pretože môže prísť nejaká choroba, alebo jednoducho vekom ich stratí. Takže myslím si, že kým ich ešte má, tak by ich mal mať. If I lay here, if I just lay here.